pod názvom Cyrilometodská ratolesť sa v nedeľu 2. júla uskutočnilo pri kostole svätej Margity Antiochijskej už po štvrtýkrát liturgicko-spoločenské podujatie. Ako pokračovanie začatej tradície sa tohtoročná slávnosť konala pri príležitosti 1154. výročia príchodu svätého Cyrila a Metoda na naše územie. Spoločne ju zorganizovali obec Kopčany a farnosť kostola svätej Margity Antiochijskej. Spolu s veriacimi sa na podujatí ako hostia zúčastnili aj podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal, starosta Kopčian Dušan Dubecký i zástupca primátora mesta Holíč Rastislav Caletka, sprevádzaný svojimi manželkami. Svetu omšu celebroval s kňazmi z holíckej a skalickej rímskokatolíckej farnosti bratislavský arcibiskup metropolita Stanislav Zvolenský. V homílii okrem iného pripomenul význam i posolstvo svätého Cyrila a Metoda, ktorí v rámci svojej misie priniesli na naše územie kultúru, bohoslúžobný jazyk, písmo, ale tiež vieru. V tejto súvislosti zdôraznil najmä význam učenia sa vo viere a jeho dôležitosť. Učíme sa žiť vo viere do smrti. V tom je aj tá naša múdrosť, že aj ako veriaci ľudia ešte sme neprišli nikdy na koniec v našom učení sa vo viere. Mohli by sme povedať, že naše dnešné stretnutie, také duchovné stretnutie tu, je aj takou príležitosťou, že aby sme mali chuť sa aj učiť, hĺbšie spoznať svoju vieru. Kiež by aj na príhovor svätých Cyrila a Metoda v našom vnútri obnovila sa chuť učiť sa, spoznávať svoju vieru viacej. Lebo iba takým spôsobom môžeme hlbšie poznať jej krásu, jej rozumnosť, jej primeranosť aj súčasnej dobe a jej hlbokú, veľkú silu viery robiť nás ľudskými. Liturgicko-spoločenské podujatie opäť spojilo stovky veriacich, ktorí sem prišli z Holíča i Kopčian, ale aj z okolitých obcí a regiónu. Niektorí boli v tradičných ľudových krojoch. Takto oblečené, najmä deti, priniesli hlavnému celebrantovi obetné dary. Slávnostnú svätú omšu sprevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckeho zboru pri rímskokatolickom kostole svätého Martina v Holíči. Na záver páter Viktor poďakoval organizátorom za prípravu podujatia a za účasť všetkým prítomným,